Zásadná modernizácia firmy spadá v nedávnej minulosti do roku 1993, kedy bola vybudovaná nová elektrooceliareň postavením vysokovýkonnej 60-tonovej tzv. UHP pece, ktorá nahradila pôvodných 5 starých pecí, z toho boli 3 Siemens martinské a 2 elektrické oblúkové pece. Ten výkon sa dá predstaviť podľa toho, že vlastná výroba tejto pece je kapacitne vyššia ako doposiaľ výkon na pôvodných 5 peciach. Existujúce 3 martinské, Siemens martinské a 2 elektrické oblúkové pece pôsobili veľmi zložitým procesom pri odlievaní na zariadení plynulého odlievania ocele a boli prakticky ekologicky neúnosné. Dnes by už nikto ich nedovolil prevádzkovať. Ukázalo sa, že napriek tomu, že situácia ekonomická bola veľmi ťažká, bol to rozhodujúci čin. Samozrejme, že to bol veľmi významný investičný náklad a spoločnosť sa dostala do platobnej neschopnosti. Keďže sme mali nedostatok zdrojov, bolo veľmi obťažné zabezpečiť dostatok vstupných surovín pre výrobu. Veľmi významné to bolo zvlášť v oblasti nákupu oceľového šrotu, ktorý je našou základnou vstupnou surovinou. Spoločnosti obchodné fungovali, boli už zákazky, bola riadiaca štruktúra prispôsobená zmenenej dobe a nebolo za čo kúpiť šrot. Nutnosť bolo vybaviť nový prevádzkový úver, bez toho sa zdalo, že sa to nepohne a to boli podmienky, o ktorých by som ani nerád hovoril, ale ten úrok sa pohyboval v rozmedzi 16 až 24% na ročnej báze. Nedôvera obchodných partnerov v tejto oblasti a uvoľnenie vývozu šrotu do zahraničia spôsobili, že sme museli hľadať nové trhy aj v tejto oblasti a začali sme sa výraznejšie orientovať na dovoz šrotu z východu, to znamená, bola to hlavne Ukrajina, ale aj Rusko. Komunikácia s týmito partnermi bola ale hodne obťažná. Takže nakoniec sme sa orientovali na dovoz vyradených železničných vagónov z ukrajinských železníc. Pred časom vzrušila verejnosť stručná správa o objavení radioaktívneho odpadu na železničnej stanici v Podbrezovej. Ako sa to mohlo stať? Čo sa deje s nebezpečným odpadom v našej republike? Aká je ochrana podbrezovských železiarní pred dovozom kontaminovaného šrotu? Meriame všetky vstupy do fabriky ručnými dozimetrami. U šrotu, ktorý nakupujeme v zahraničí, jedná sa hlavne o dodávky z Ukrajiny a Ruska, vyžadujeme certifikát o radioaktivite a tento šrot meriame pri preberaní na hranici Čiernej nad Tisou alebo v Matejovciach. Kontrola radioaktivity hneď na hraniciach a opakovane priamo v podniku je teda nevyhnutnosťou. Keď kovový odpad nedokážeme vyzbierať v rámci separovaného zberu, musíme ho dovážať. Niet inej cesty, ako využívať v našich spracovateľských závodoch odpadové železo. Je to oveľa lacnejšie, než používať ako surovinu len rudu. Moderná fabrika v úzkej Horehronskej doline, charakteristickej nedostatkom pracovných príležitostí, je tak odkázaná na dovoz často nekvalitného železného šrotu. Pritom každý kilogram železného odpadu, ktorý skončí na skládke, nám vytiahne zo spoločnej peňaženky najmenej 3 koruny. Za roky 93-4 spoločnosť vykázala stratu celkom 0,5 miliardy korún, čo bolo ako skutočne veľmi vysoká čiastka. Predstavenstvo na základe tej spolupráce s poradenskou firmou vypracovala, sa to volalo revitalizačný program na roky 1995 až 1999. Jeho obsahom boli opatrenia na zaktivizovanie uviaznutých zásob, pohľadávok a zoštíhlenie riadiacej štruktúry. Jedný z najvýznamnejších opatrení, ktoré v tom čase tiež mali veľký význam, bolo odčlenenie vedľajších, pomocných a nevýrobných činností od hlavného výrobného procesu, to znamená od hutníckej výroby. A preto vo vrcholovom manažmente vznikla funkcia
riaditeľa pre kapitálový rozvoj. V roku 1995 sme dosiahli kladný hospodársky výsledok po tých dvoch veľmi ťažkých zlých rokoch. Od tohto obdobia sme pokračovali teda v kladných číslach nepretržite až po krízu v roku 2008-2009. 2001, nakoľko bol veľký dopyt, sme potrebovali zásadne zvýšiť výrobu kotlových rúr. Museli sme preorganizovať celú upravárenskú časť výroby kotlových rúr. Sme v spolupráci s hutným projektom Brno navrhli takú unikátnu linku, ktorá má názov Linka kotlových rúr číslo 1. Približne tam bolo 12 rôznych výrobcov zariadení, ktoré sme pospájali do jedného technologického celku. A v podstate výhoda je v tom, že rúra od svojho rovnania, keď opustí linku číslo 2, tak je pripravená na expedíciu a všetky parametre, ktoré sú na ňu kladené z hľadiska skúšania, z hľadiska značenia, sú splnené. Táto prvá linka číslo 1 a číslo 2 vlastne nám zabezpečili to, že sme podstatne, skoro o 100% vedeli zvýšiť adjustáž kotlových rúr. Sled operácií technologických, aký je navrhnutý a v podstate už 14 rokov sa využíva, takýto nemá žiadna naša konkurenčná firma. Súkromná stredná odborná škola Hutnícka prešla pod železiarne v roku 2003, ale pokiaľ by sme hovorili o histórii, tak nadviazala na tradície, ktoré trvajú už takmer 80 rokov na Hore Hroní. V samotnej súkromnej strednej odbornej škole Hutníckej sa samozrejme zameriavame hlavne na tie odbory, ktoré sú potrebné pre železiarne Podbrezová. Čiže je to trojročný učebný odbor, kovoobrábač, a potom štvorročné maturitné odbory, je to hutník operátor predovšetkým, mechanik strojov a zariadení, mechanik elektrotechnik a mechanik mechatronik. Tu nedaleko na novom závode v kotolni vyriastla v roku 2003, respektíve bola nainštalovaná linka, respektíve zariadenie, ktoré vlastne jeho srdce je turbína, plynová turbína. Sme o dvojnásobok zvýšili produkciu vlastnej elektrickej energie. Toto zariadenie takisto nám slúži aj na výrobu tepla vo forme pary a túto paru potom využívame v zimnom období na vykurovanie hál a takisto celoročne aj na technologické účely, hlavne v našich chemických prevádzkach. V roku 2005 manažment odkúpil prvé akcie do svojho vlastníctva. Boli to akcie, ktoré neboli umiestnené v prvom kole kuponovej privatizácie. Kúpili sme ich od Fondu národného majetku a následne v ďalších rokoch sme odkupovali hlavne od investičných fondov ďalšie akcie, čím sa zvyšovala angažovanosť ľudí vo vedení. V roku 2006 sme výrazným spôsobom zmenili spôsob financovania a vydali sme podnikový dlhopis, ktorý teda odkúpili bankové ústavy. A tento spôsob financovania sme zopakovali o ďalšie 4 roky. Pristúpili sme k výstavbe plne automatizovaného zaskladňovania, vyskladňovania rúr z týchto skladov, aby sme mohli v krátkom období naše výrobky naložiť na kamióny. Prvý takýto automatizovaný sklad bol nainštalovaný v ťahárni rúr 2 a potom v rokoch 2006 aj vo valcovni rúr a takisto úplne novú halu aj s takzvaným úplne plne automatizovaným skladom sme potom ešte inštalovali aj v roku 2011. Treba si uvedomiť, že približne denne odchádza z tohto nového závodu okolo 30 kamiónov. Nás veľmi naši zákazníci chvália, že dokážeme v krátkom časovom období od objednávky vyrobiť naše výrobky a ich aj vyexpedovať.
V roku 2006 zriaďovateľ železiarne Podbrezová ešte otvoril súkromné gymnázium na doplnenie pre tých žiakov, ktorí sú profilovaní skôr na vzdelanie potom vysokoškolské, tak aby sme aj túto oblasť mali vykrytú. Na gymnáziu je to trieda športová so zameraním na jednotlivé druhy športov, ktoré tu na Hore Hroní sú, a jazyková. No a okrem toho máme triedu informatikov, kde veľmi úzko spolupracujeme s našou dcerskou spoločnosťou ŽP Informatika a títo žiaci sa zameriavajú práve na tú IT oblasť, ktorá je dnes potrebná vo všetkých oblastiach. Ako druhá firma vo svete sme zaviedli konzerváciu rúr, vonkajšieho povrchu rúr, valcovaných za tepla, respektíve ťahaných za studená, takým systémom, že lak, ktorý je nanášaný, sa následne vytvrdzuje ultrafialovým žiarením. Táto konzervácia je veľmi odolná voči soli a takto sa vyexpedujú všetky naše výrobky, ktoré idú cez transoceánsku dopravu. V roku 2008 železiarne Podbrezová kúpili výrobcu presných ťahaných rúr, bešvíkových rúr Transmesa v Barcelone v Katalánsku, ktorej súčasťou je aj druhý podnik TAP, ktorý je umiestnený zhruba 100 km severozápadne od Barcelony. Rozhodli sme sa vlastne kúpiť tieto spoločnosti z dôvodu, že to má synergiu s Podbrezovou, pretože kupujú vstupný materiál, tzv. lupu, bešvíkovú valcovanú rúru a vyrábajú podobný sortiment ako my, ale majú modernejšie a trošku iné zariadenia, ako sú v Podbrezovej. Dokážu vyrábať malopriemerové rúry v väčších kapacitách a v lepšej efektívnosti. Výskum, vývoj, inovácie je proces, ktorý objasňuje prírodné zákonitosti. Tieto poznatky sú veľmi dôležité aj pre priemyselnú prax, hlavne pri zavádzaní nových výrobných technológií, pri inováciách a zabezpečení tým aj prosperity a konkurencieschopnosti danej firmy. Železiarne Podbrezová vždy patrili do popredia v tejto oblasti a využívali najnovšie poznatky priamo vo výrobnej praxi. Vzhľadom na skutočnosť, že spoločnosť nezabezpečovala požiadavky v tejto oblasti v dostatočnej miere, sa rozhodlo predstavenstvo z podnetu generálneho riaditeľa inžiniera Vladimíra Sotáka založiť 1.8.2008 Centrum výskumu a vývoja Železiarne Podbrezová. Cieľom bolo zabezpečiť prakticky priemyselný výskum priamo pre potreby akciovej spoločnosti, prípadne celej skupiny Železiarne Podbrezová Group. A to v celom technologickom toku výroby, to znamená od výroby ocele až po vlastnú produkciu, hlavne v oblasti výroby rúr. Spomeniem si takisto aj na rok 2008, keď sme potrebovali zvýšiť kapacitu výroby tzv. Výmeníkových rúr. Výmeníkové rúry sú rúry presné, ťahané za studená. Pokiaľ získate objednávku u firiem, ktoré vyrábajú takéto výmeníky tepla, vždy sa jedná o veľkoobjemovú objednávku, není potrebné toľko prestavovať zariadenia, a tým pádom je vysoká produktivita práce. Sme prešli na úverové financovanie. Najskôr to bolo separátne s niekoľkými bankovými ústavmi. Bolo to tiež veľmi zaujímavé obdobie, pretože v tých rokoch spoločnosť požívala takú dôveru, že sme teda čerpali úvery bez akýchkoľvek garancií. Vždy na to stačili podpisy 2 členov predstavenstva. Situácia sa výraznejšie zmenila v roku 2009, keď v roku 2008 naštartovala finančná kríza. Bolo to obdobie veľmi také, kedy sme museli riešiť základné úlohy, ako zabezpečiť v podstate neustálu výrobu v našich prevádzkach.
ale na podstatne nižšej kapacitnej úrovni. V roku 2009 vykázali stratu asi 8 miliónov eur a bol to tiež od roku 2006 prvý rok, kedy sme nevyplácali dividendy našim akcionárom. V tom čase sme mali podpísané klubové financovanie so 4 bankovými ústavmi. Nedôvera bankového sektoru voči firemnej sfére sa prejavila tým, že sme museli dozaistiť tieto úvery. Podpísali sme veľkú záložnú zmluvu na časť majetku. Keď to skončilo niekedy v máji 2010, tak postupne sme sa začali vrácať na tie naše úrovne výroby, kapacitné výroby rúr, aké sme mali pred krízou. Modernizácia pokračovala ďalej a vyvrcholila v roku 2013, keď bolo rekonštruované nové zariadenie plynulého odlievania ocele. Z pôvodného štvorprúdového zariadenia sme prešli na trojprúdové, to znamená, že odlievame oceľ teraz vyššími rýchlosťami. Z kvadrátu 200x200 sme prešli na kvadrát 205x205 s tým, že sa podstatne zvýšil rádius rohov, sme podstatne znížili objem materiálových nepodarkov. Táto investícia, ktorá stála našu firmu viac ako 10 miliónov eur, je veľmi dôležitá a bude vlastne slúžiť minimálne ďalších 30 rokov. Bolo zabudované nové odsávanie, ktoré výrazne zlepšilo klimatické a ekologické podmienky v priestore firmy Železiarne Podbrezová. Odprášenie, ktoré sme mali pôvodné z 80. rokov, samozrejme, že už nevyhovovalo tým parametrom, hlavne na ochranu životného prostredia, ktoré sa neustále sprísňovali. Tým, že sme zvýšili výkon odsávania trojnásobne z približne 350 000 m3 za hodinu až špičkové na 900 000 m3 za hodinu, sme vyriešili problém životného prostredia v okolí oceliárne na veľmi dlhé obdobie, lebo dosahujeme také parametre filtrácie, ktoré podkračujú súčasnú úroveň európskej legislatívy až 10-násobne. Pri modernizácii a rekonštrukcii odprašenia oblúkových pecí sme vybudovali výmenníkovú stanicu, v ktorej využívame odpadné teplo, ktorým potom zabezpečujeme vykurovanie takmer celého areálu starého závodu a ohrev teplej vody. Železiarne Podbrezová sa radí medzi popredných európskych výrobcov vo výrobe valcovaných bešvíkových rúr a presne ťahaných rúr. Železiarne majú 3 hlavné výrobné prevádzkárne. Ako prvá vo výrobnom toku je elektrooceliareň. Srdcom elektrooceliárne je elektrická oblúková pec, ktorá dokáže rozstaviť 60 šrotu zhruba za 1 hodinu. Teplota taveniny pri tomto procese dosahuje výšku 1620 stupňov Celzia. Po rozstavení oceľového šrotu sa tekutá oceľ spracuje na pánvovej peci a odlieva sa na zariadení plynulého odlievania, ktoré vidíme tu v priestoroch za mnou. Na zariadení plynulého odlievania dokážeme vyrábať prierezy rôzneho kruhového a štvorcového tvaru. Celkovo dokážeme vyrábať bloky v 14 rôznych tvaroch. Sa ročne vyrobí pri plnom výkone asi 380 000 tón tekutej ocele. Maximálna výroba, ktorú sme dosiahli, bola v roku 2007. Tu sme vyrobili 375 000 tón oceľových blokov.
70 % produkcie elektrooceliárne slúži pre vnútropodnikovú potrebu, zvyšných 30 % ide priamo na export našim zákazníkom. Sa na oceliárni nachádzajú a sú súčasťou dve veľké strediská, ktoré participujú vo výrobe, a to je šrotové pole, kde sa zhromažďuje nakupovaný šrot, a musíme spomenúť aj ďalšie stredisko, keramika, kde sa pripravujú všetok potrebný žiarovzdorný materiál, ktorý je zabudovaný vo výrobných a pomocných agregátoch. Podelené oceľové bloky sa následne prevezú na našu druhú výrobnú prevádzkareň, valcovňu Ruhr. Oceľové bloky sa postrihajú na hydraulickej nožnici na klátiky. Klátiky sa musia následne ohriať v karuselovej peci na teplotu valcovania, ktorá je 1280 stupňov Celzia. Prvá tvárniaca operácia je vykonávaná na dierovacom lise, kde sa štvorcový prierez bloku zmení na kruhový dierovaný výlisok. Následne sa výlisok rozvalcuje v elongátore a v pretlačacej stolici na trňovej tyči, pričom vznikne lupa valcovanej rúry. Lupa sa v odvalcovacej stolici uvoľní z trňovej tyči a trňová tyč sa z lupy vytiahne vo vyťahovacej stolici. Orežú sa konce a takto pripravená lupa sa musí opätovne dohriať v krokovej peci na teplotu 1000 stupňov Celzia, aby sa mohla ďalej valcovať v ťahovej redukovni, kde výstup je už hotový rozmer valcovanej rúry. Dĺžka valcovanej rúry na výstupe z ťahovej redukovni dosahuje 90 metrov. Po vychladnutí rúr na chladníku sa rúry delia na potrebné dĺžky a ďalej sa finalizujú na úpravniach. Rúry sa rovnajú, nedeštruktívne sa skúšajú, orezávajú sa neskúšané konce, vizuálne sa kontrolujú, značia sa a balia sa. A takto pripravené sú expedované zákazníkom. Celkovo môžeme takto vyvalcovať ročne viac ako 1 000 000 kusov rúr. Maximálna výroba na valcovni rúr bola v roku 2012, kedy sme vyrobili celkovo 194 000 tón valcovaných rúr. Pretlačovacia stolica, ktorá je hlavným tvárniacím agregátom vo valcovni rúr, takýchto typov je vo svete približne tucet. Dokážeme týmto spôsobom vyrábať bešvíkové rúry valcované za tepla od vonkajšieho priemeru 21,3 mm až do 139,7 mm s hrúbkou steny 2,3 až 15 mm. Týmto spôsobom sa radíme medzi pár firiem v Európe, ktoré sú schopné v takomto širokom sortimente vyrábať oceľové rúry valcované za tepla. 70 % produkcie valcovne rúr je určené priamo na predaj, zvyšných 30 % je určených ako polotovar pre ďalšiu tretiu prevádzku, a to je ťahareň rúr. Ťahareň rúr pozostáva z dvoch výrobných dielní. Prvá menšia výrobná dielňa bola spustená do prevádzky v roku 1972 a jej výrobný sortiment je od vonkajšieho priemeru 3 mm až do 40 mm vonkajšieho priemeru. Hrúbky stien vyrábame od 0,5 mm až do 5 mm. Druhá väčšia dielňa bola spustená do prevádzky v roku 1980. Tu vyrábame rúry o rozmere 15 mm až 162 mm vonkajšieho priemeru a hrúbky stien sa pohybujú od 1 mm do 12 mm. Na valcovni rúr vyrábame rúry, ktoré sa používajú pre výrobu kotlov, tepelných výmenníkov, na mechanické účely, závitové a AP rúry. Prvá tvárniaca operácia na ťahárni je hrotovanie za tepla. Následne musíme povrch rúry chemicky upravniť. Na trojžilových ťažných linkách za pomoci prievlakov a trňov rúry kalibrujeme. Pri tejto operácii rúry spevnia a stratia svoju plasticitu. Preto ich musíme potom teplne spracovať v priebežných valčikových žihacích peciach a navrátime im aj požadovanú plasticitu. Teplné spracovanie vykonávame v rozmedzi teplôt od 570 stupňov Celzia až do 1070 stupňov Celzia.
máme jednu veľmi modernú žíhaciu pec, na ktorej dokážeme okrem riadeného ohrevu a výdrži na teplote aj rúry riadené ochladzovať, pričom kapacita ochladzovania je až 300 stupňov Celzia za minútu. Táto pec je jedinečná a nemá konkurenciu v Európe. Na ťahárni máme aj vysokopresné deliace linky, kde dokážeme deliť presné rúry od minimálnej dĺžky 15 mm s toleranciou dĺžky do 0,1 mm. Rekordná výroba na ťahárni rúr bola v roku 2007, kedy sme vyrobili celkovo 54 700 tón presných bešvíkových rúr. Súčasťou ťahárne je aj kontinuálna linka na galvanické pozinkovanie vonkajšieho povrchu rúr. Na ťahárni rúr vyrábame rúry, ktoré sú určené pre automobilový priemysel, energetický priemysel, taktiež pre tepelné výmenníky, potom pre hydraulický priemysel, na hydraulické rozvody a hydraulické valce a piesty a ako polotovar pre strojárenský priemysel. V železiarniach Podbrezovej vyrábame z valcovaných rúr aj 45 stupňové, 90 stupňové a 180 stupňové oblúky a tvarové redukcie. Oblúky vyrábame za tepla na tlačných linkách, následne ich delíme na požadovaný rozmer. Redukcie lisujeme za studena. Rozmerový sortiment oblúkov je od priemeru 21,3 mm až do 168,3 mm a hrúbky stien od 2,3 mm do 6,3 mm. Každý priemyselný podnik nevie existovať bez energii. Energie v železiarniach Podbrezova sú veľmi významnou súčasťou, pretože výroba hutnická je energeticky náročná. Pre chod výroby je potrebné zabezpečiť hlavne elektrickú energiu, zemný plyn, teplo, stlačený vzduch, kyslík, dusík, prípadne ďalšie plynné médiá, ktoré sú nevyhnutnou súčasťou alebo potrebou pre výrobu ocele, respektíve ďalšie spracovanie. Elektrickú energiu zabezpečujeme pre potreby železiarní nákupom od externých dodávateľov, ktorá je dodávaná po sieťach veľmi vysokého napätia, 110 kV vedeniach, respektíve si ju vyrábame vo vlastných zdrojoch. Štruktúra vlastných zdrojov sa skladá z výroby v malých vodných elektrárniach alebo z výroby na kogeneračnej jednotke, tzv. Paroplynové zariadenie. Celkový inštalovaný výkon vlastnej výroby u nás predstavuje 10,6 MW. Táto vlastná výroba pokrie približne 25 % celkovej spotreby elektrickej energie v železiarniach Podbrezova. Kogeneračná jednotka má inštalovaný výkon 4,5 MW. Ročne vieme vyrobiť na nej cirka 35 miliónov kWh elektrickej energie. Pre zabezpečenie hutnickej výroby, teda výroby ocele v starom závode, potrebujeme vyrobiť kyslík, respektíve dusík, čo teda realizujeme na kyslíkárni, ktorá je situovaná v areáli starého závodu na Planieri. Tento kyslík je vyrobený v objeme cca 6 miliónov metrov kubických za rok. Potreba na oceliarni je podstatne väčšia. Tú ďalšiu potrebu riešime nákupom v kvapalnej forme. Zariadenie kyslíkárne je schopné takisto vyrábať médium dusík. Toto médium je využívané jednak na oceliarni pri výrobe a technologickom procese a zároveň je využívané aj na účely technológie v novom závode pre žíhacie pece. Kapacita našich prevádzok je však taká veľká, že vlastne 95% našej výroby smeruje na export, len 5% celkovej kapacity, či sú to valcované rúry alebo presné rúry, ostáva na Slovensku. Pipex Italia, ktorá sídli na severe Talianska, zabezpečuje predaj do krajín bývalej EU 15, aj do zámoria, či je to Austrália, Kórea, Severná Amerika, Kanada.
Ostatné dcerské obchodné spoločnosti majú za úlohu predávať bešvikové rúry valcované a presné na teritóriu, kde pôsobia, to znamená Slovrur v Poľsku, ZP Trade Bohemia v Českej republike a Pipex Deutschland v Nemecku. Dnes realizujeme v priemere mesačne 10 000 tón valcovaných rúr. Keď to rozdelím na tie teritória, tak zhruba pätinu z toho berie Poľsko, 1000 tón smeruje do Česka, zhruba 500 tón na Slovensku. Niečo zabezpečuje priamy predaj a to sú teritória Maďarska, bývalých krajín Jugoslávie, Rumunska a Bulharska. A zvyšok tých 3 až 3,5 tisíc tón sa realizuje cez spoločnosť Pipex Italia. To boli valcované rúry, čo sa týka presných, tam je ten mesačný predaj na úrovni zhruba 4000 tón. Z týchto 4000 tón zhruba 1800 až 2000 tón ide cez Pipex Itáliu, 500 tón cez ZP Trade Bohemia, okolo 400 až 500 tón cez Slovrur a to ostatné množstvo je rozdelené pre tie ďalšie obchodné spoločnosti. Rozhodujúcim a organizačným útvarom pre riadenie a kontrolu kvality v železiarniach Podbrezová je odbor riadenia kvality. Ten svoju činnosť riadi a vykonáva nezávisle od výrobných prevádzkární a je priamo podriadený útvaru generálneho riaditeľa. Svoju činnosť zameriava hlavne na výkon v určitých oblastiach, ako je oblasť vstupnej kontroly, kde sa vykonávajú prebierky a hodnotenie všetkých vstupných surovín a materiálov, ako aj výrobkov, dodávaných do akciovej spoločnosti. Ďalším útvarom je útvar kontrolné atestačné oddelenie. Zabezpečuje činnosť v oblasti mechanického a technologického skúšania materiálov, ako aj vystavovanie hutných osvedčení a kontrolu znalcami železiarny Podbrezová. Svoju činnosť máme zameranú aj v oblasti chémie, ktorá zabezpečuje a vykonáva v oblasti analýz ocele, výrobkov, všetkých vstupných surovín, ako aj odpadových vôd a olejov. Ďalším oddelením je oddelenie defektoskopie, ktoré je zamerané na nedeštruktívnu kontrolu všetkých našich výrobkov, či už v oblasti výrivých prúdov, rozptylových tokov, respektíve ultrazvuku. V oblasti metrológie zabezpečujeme nákup a overovanie meradiel, čo sa týka dĺžok, hmotnosti, tlaku, teploty, oddelenie metalografie, ktoré zabezpečuje svoju činnosť na základe vyhodnocovania kvality výrobkov, ako aj analýzu vyrábaných náhodných chýb v súlade s rôznymi predpismi, ako aj normami. Dnešná podoba odboru riadenia kvality sa vyprofilovala na základe požiadaviek trhu, respektíve požiadaviek noriem a certifikačných spoločností. Vlastníme niekoľko certifikátov od svetových renomovaných firiem. Z našich takých aktivít sme zapojení do bývalej celoštátnej skupiny, ktorá organizuje tzv. Kruhové oblastné skúšky, kde je zapojená mechanická skúšobňa, respektíve chemické laboratórium, kde sa porovnávajú výsledky a môžeme sa pochváliť s tým, že patríme medzi špičku, pohybujeme sa do toho 5. miesta v rámci niekoľko desiatok laboratórií v bývalom Československu. Náš personálny úsek je taký trošku širokospektrálny a keby som mala menovať radom, začnem tým najdôležitejším. Samozrejme, že pre ľudí je to najdôležitejšie odmena, správna a adekvátna, primeraná odmena za prácu. Takže to je oblasť, ktorej sa venujeme. Snažíme sa, aby tá odmena bola taká, aby ľudia boli spokojní, pretože spokojný zamestnanec je zárukou budúcej prosperity každej firmy. Je to niečo, čo sa nedá nahradiť strojom, ničím ďalším. Naša mzda vždy presahuje úroveň, ktorá je ako priemerná mzda v národnom hospodárstve alebo v priemysle. Snažíme sa teda aspoň o to. A mimo tých základných zložiek mzdy vždy až na tie roky krízové, kde naozaj bolo ťažko nielen u nás, ale v každej fabrike, snažíme sa zamestnancom poskytnúť ešte niečo navyše. To znamená mzdu dovolenkovú, mzdu vianočnú. Niektoré roky mávame ešte aj veľkonočné príspevky, takže minimálne tých 14 platov je to už taký štandard, na ktorý si ľudia zvykli. Snažíme sa postarať o ľudí od kvalitne poskytnutého stravovania, cez ochranné pomôcky, zdravé a
primerané hutnickému priemyslu pracovné prostredie, kde isté, že niektoré riziká sú a eliminovať ich nemôžeme, ale aspoň sa snažíme, aby toho bolo minimum, aby ľudia pracovali bez nejakých nebezpečí, ktoré môžeme odstrániť už vopred. Takisto sa snažíme starať o to, aby pokiaľ sa už niečo udeje, tak aby ľudia boli adekvátne poistení, čiže máme 24-hodinové poistenie zamestnancov, čiže nie len počas práce, ale aj mimo prácu. Taktiež máme dôchodkové pripoistenie, čiže každý náš zamestnanec, ktorý sa rozhodne, že chce ešte si prispievať na dôchodkové poistenie, tak presne takú istú čiastku mu dáva ešte aj zamestnávateľ, čiže to sú tiež také položky, ktoré sú veľmi zaujímavé a je toho naozaj strašne veľa, keď beriem od detí zamestnancov, o ktoré sa snažíme starať cez letné prázdniny. Nezanedbávame nejaké tie prázdninové tábory, snažíme sa pripravovať pre ne rôzne programy pri Vianociach, pri Dni detí a podobne. Takisto pre zamestnancov rekondičné pobyty sú povinnosťou zo zákona pre rizikové skupiny, ale snažíme sa ich umožniť a potom aj liečebné pobyty za zvýhodnených podmienok pre všetkých, ktorí sa chcú rekreovať, buď priamo zamestnanec alebo s celou rodinou. Novodobý ŽP Šport vznikol v roku 1998. Naviazal na tradíciu dlhoročnú telovýchovnej jednoty, ktorá začala pôsobiť v roku 1919. Dnešný ŽP Šport sa vyprofiloval z pôvodných 18 športov na dnešných 7, ktoré dneska vlastne prevádzkujeme. Máme v týchto 7 oddieloch 350 členov. Z toho je 257 mládežníkov, čiže žiakov a dorastencov, kvôli ktorým hlavne by som povedal ten šport v doline Podbrezovskej prevádzkujeme. V súčasnosti máme aj reprezentantov Slovenskej republiky v jednotlivých športoch. Sú tam 4 futbalisti mládežnícky, sú tam 10 kolkári, sú tam 2 členovia oddielu balónového lietania, je tam 1 mladá lyžiarka, 3 biatlonisti a máme tam aj 6 cyklistov. Všetko, dá sa povedať, mladých ľudí. Najväčšie úspechy za posledné obdobie, dá sa povedať, sme dosiahli jednak u futbalistov, ktorí v minulom súťažnom ročníku postúpili do najvyššej futbalovej slovenskej súťaže, do Fortuna ligy. Potom naši kolkári dosiahli 2 roky po sebe, pred 3-4 rokmi vyhrali finále Ligy majstrov, čiže sa stali najlepším súťažným klubom na svete. Máme mladú nádejnú cyklistku Medveďovú, ktorá pred rokom a pol obsadila v Taliansku na majstrovstvách sveta 6. miesto. Máme v ŽP Športe, čo sa týka zariadení a športovísk, 5 futbalových štadiónov, z toho je 1 s umelou trávou. Máme špičkovú 6-dráhovú kolkáreň a ďalšiu kolkárničku k tomu. Máme telocvičňu s fitness centrom, máme v lete bazén prírodný, kúpalisko v Podbrezovej známe. V rámci dcerských spoločností, buď ŽP Šport alebo Tále, všetky tie športoviská, ktoré máme, sú k dispozícii našim zamestnancom. Mnohé z nich buď bezplatne, alebo za veľmi priateľné, zľavnené ceny. Čiže kúpalisko cez leto, telocvične, golfový areál, cez zimu lyžovačka, lyžiarske lístky pre zamestnancov sú trochu inak riešené. Čiže snažíme sa, aby naši ľudia v rámci tých dcerských spoločností, ktoré máme, vedeli využiť na rekondíciu seba samého všetko to, čo ponúkame. ŽP rehabilitácia
Je to síce dcérská spoločnosť, ale už samotný názov hovorí o tom, že jej hlavnou úlohou je podporovať rekondíciu, rehabilitáciu, proste ten zdravotný stav zamestnanca, pokiaľ sa aj trochu zhorší, tak aby sa o neho starali rehabilitačné sestry priamo tu. Je to v rámci železiarní, v rámci areálu a to znamená, že aj to samotné prostredie vplýva na človeka trochu inak, ako keď ide rehabilitovať niekde do nemocnice. A isté, že je to aj z pohľadu využitia treba z pracovného alebo popracovného času zamestnanca efektívne. V rámci toho poskytujeme rôzne rehabilitačné procedúry a jednou zo špičkových noviniek, ktoré sú v rámci Slovenska, je aj ošetrovanie laserom takej vyššej generácie, ktorá na Slovensku je iba tu u nás v rámci našej spoločnosti. Určite v Dome kultúry poriadame rôzne podujatia pre našich zamestnancov a snažíme sa, aby aj táto oblasť bola dostatočne pokrytá. Hrad Ľubča, ktorý je v rámci personálneho úseku spravovaný, je tiež ustanovizňou, pamiatkou, ktorá nás reprezentuje v rámci Horehronia, v rámci Slovenska a naši zamestnanci tam majú prístup a takisto môžu využívať tie priestory a mnohí už aj využívajú napríklad na sobášne obrady a podobne, čo nás veľmi teší. Takisto patrí, myslím si, k imidžu spoločnosti aj pomoc v oblasti kultúry, v oblasti sociálnej alebo zdravotníctva, kedy cez nadácie, cez nadáciu ŽPAS a nadáciu Miška Sotáka pomáhame aj v tejto oblasti a venujeme do tejto pomoci ako nemalé finančné prostriedky. Preto vznikla aj nadácia Železiarne Podbrezová, neskôr nadácia Miška Sotáka. Prioritne sme chceli riešiť zmysluplné prerozdelenie poukázaných 2% daní, keďže to zákon umožňoval, ale železiarne dávajú do nadácií, hlavne do nadácie Železiarne Podbrezová ešte aj ďalšie prostriedky a snažíme sa aj takýmto spôsobom pomôcť hlavne sociálne slabším alebo pri rôznych príležitostiach, kedy človek naozaj potrebuje pomocnú ruku a pomáhame hlavne tu v regióne. Je to pre nás prioritné, či už v oblasti zdravotníctva, sociálnych vecí, ale aj kultúry, školstva, tu v regióne, prioritne našim zamestnancom, ich rodinným príslušníkom. Už viac ako 4 desaťročia je súčasťou histórie Železiarny Podbrezová aj fenomén využitia automatického spracovania údajov pri riadení firmy. Na začiatku tohto obdobia, ešte ako vnútorný odbor železiarny, tzv. OTR, organizácia a technika riadenia, sme stáli pred veľkou výzvou zahájiť vývoj informačného systému pre potreby riadenia výroby a spracovania údajov pre účtovníctvo. Na jeho konci dnes sme samostatná dcérská spoločnosť ŽP Informatika s.r.o., zabezpečujúca komplexné a nepretržité služby v oblasti vývoja a prevádzky informačného systému a plnej technologickej infraštruktúry, prioritne pre potreby materskej organizácie, ako aj dcérskych spoločností v rámci skupiny ŽP Group. Formou outsourcingu zabezpečujeme vývoj aplikácií na mieru. Medzi hlavné prioritné oblasti patria. V prvom rade je to systém plánovania, riadenia a evidencie výroby pre Železiarne Podbrezová, čo tvorí jedinečný informačný systém minimálne v rámci Slovenska. Železiarne Podbrezová akciová spoločnosť si vďaka svojmu výrobnému programu a špičkovej úrovni technologických zariadení, vďaka kvalitnému pracovnému kolektívu a filozofii, na základe ktorej sú riadené, udržujú postavenie jedného z lídrov v rámci európskych a svetových producentov bezšvíkových oceľových rúr. Predaj spoločnosti je realizovaný v 50 krajinách sveta, a to cez vlastnú predajnú a marketingovú sieť. Oceľové srdce stredného Slovenska stále bije a je vo výbornej kondícii.